Ahoj, ešte vás vítam na stránke Samurai.sk, kde vám chcem ukázať ešte nejaké pekné meče, repliky. Ako prvé tu máte repliku z filmu 47 Roninov, je to Tengu Katana. Cena je 109 euro. Určite poznáte film. Materiál je Carbon Steel 1060, Full Tank. Sai je bielý dúb. Suka je tiež bielý dúb, 30 cm, hodváb 1x Mekugi. Hmotnosť katany je 1,20 kg. Katana plus saja má 1,59 kg. Dĺžka je 104 kg a máte tu aj video, ktoré si môžete pozrieť, ak si pozriete stránku. Ďalej tu je katana z pána prstenov. Za 124 euro. Tuto máte komplet materiál. Celková dĺžka je 139 cm, rukoveď má 29 cm. Čepel má 88,5 cm. Dĺžka meca bez posvy je 108,5 cm. Súčasťou je taktická dýka, ukrytá v posve, stoja nie je súčasťou, ale dá sa dokúpiť. Posva a rukoveď je koza a hmotnosť je 1,92 kg. Ďalej tu je takýto čínsky meč. Xia Dynasty Tien. Za 239 eur je to legendárny meč. Plne funkčný samozrejme, veď jak ináč. Celková dĺžka 109 cm, dĺžka cepele 75 cm, rukové 25 cm, šírka cepele 3,2 cm, posvaje čierne drevo, váži 1,9 kg. A ďalej ako posledné je tu Queen Emperor, tiež pekný čínsky meč, za 189 eur. Je to z dynastie Qin. Materiál je carbon steel. Celková dĺžka 65 cm. Dĺžka cepele je 31 cm a posva má 49 cm. A šírka cepele je 3,5 cm a rukoveď má 14,6. Tak to je všetko z tejto stránky. Tak vám za to ďakujem.